lenivosť ľudí, ktorí namiesto toho, aby hrali airsoft ako ľudia, chodia do koridorov a dajú tam granáty. Airsoftové granáty, áno? YouTube, keď to budeš kontrolovať, všetko je feng shui, dobre? Airsoft je plný egohoničov, ktorí sa snažia za každú cenu chytiť pocit, že sú niečím výnimočným. Alebo sú to chlapci, ktorí vyrastali na dealovaní wallhack cheatoch do CSK. Takže vítajte pri videu, kde sa neskutočne naseriem nad niečím, na čím by ostatní iba mávli rukou a zároveň si pritom tak nevinne poplačem. Ako viete, tak Airsoft má mnohé herné vychytávky, ktoré vám zlepšujú hru. Či už sú to tracere a fosforové guličky, flashlighty, lasere, HPAčka, kokus, dokonca aj granáty. No a toto sú proste veci, ktoré sú fakt, že zaujímavé, sú to vychytavočky, ale zároveň mnohých ľudí s***. Človek ako ja by si mal povedať, že prečo ťa to s***e? Nauč sa proti tomu hrať. Lenže momentálne som v pozícii, kedy som fakt, že nasraný na ľudí s granátmi. Ale že extrémne, kamo, tak extrémne, že točím o tom video. Dobre, než začneme, tak okrem toho, že by som vás veľmi chcel poprosiť o to, aby ste mi dali odber na môj kanál, pretože je to fakt veľmi dôležité a veľmi mi s tým pomôžete, a takisto by som chcel strašne, aby ste toto zazdieľali každému vašemu kamarátovi, ktorý používa granáty a neuvedomuje si, ako veľmi ubližuje ľuďom, ktorí si chcú zahrať airsoft. Kamu, ja normálne počujem toho Pietra. Takto akože v prvej minúte videa začať reklamu, hej? Toto ne toto. Preto to nepoužívam, Pietra. Sleduj ďalej video, pochopíš. Takže, možno už pri prvých sekundách chceš napísať, že som citlivka a princezna. A v inom prípade by som s tebou súhlasil, ale... Keď ti na jednej akcii prasknú pod nohy granát po 10 krát za pol hodinu, tak mi ver, že by si tu teraz sedel so mnou. Je veľmi dôležité podotknúť, hej, aby to niekto nemusel z vás písať do komentára, tak toto celé video je len o tom, že ja plačem. Fakt, ja reálne plačem, trpím, vo mne je agónia ako svinia, ja sa normálne ráno zobudzam s tým, že po mne niekto hádže granát a vidím, ako sa mi to COčko rozprskáva do sieťky. To je moja realita, áno. A viem, že to pre niekoho bude možno moc komplikované na vysvetlenie, ale chcem tým povedať, že toto video je v prvom rade recesia, avšak založená na reálnych udalostiach s reálnou myšlienkou. Tak počúvaj, čo hovorím, dobre? A nehovor mi, že si nedostal! Ha, hodil si to pred prekážku. Ťahuj na respawn! Príhoda, dobre? Aby ste ma chápali do očka, že ako sa veci majú, hej? Sú traja chlapci skovaní za prekážkami a teraz premyšľajú hlboko ťažko, že ako sa dostanú cez jedného chlapca, ktorý som mimochodom ja, ktorý je na druhej strane prekážok. Ako sa traja vyskýlení, nagirovaní chlapci dostanú cez teplakovca, ako je John Kellins, ktorý má ešte k tomu dokonca CQB snajperku, tým pádom musím obťahovať ako Dilino a má to 200 FPS. Ako sa dostaneme cez neho, kámo? Čo spravíme? V normálnom prípade a normálny sledujúci, ktorý pozerá toto video, si teraz predstaví situáciu, že broško, choď tadial, ty choď tadial a jen dopredu. A ideme tam a natrhneme mu tak strašne čokodieru, že potom, čo budeme odchádzať, tak mu moja hlaveň ostane odtrhnutá v jeho ríke trčať po zvyšok jeho života. Ako Excalibur, mimochodom. Oni tam hodia granát. A ešte sa so mnou bude hádať, že Braško, ten granát ťa trafil aj za to prekažkou. Teraz si poviete, že dobre, fajn, tak ty kokos, stalo sa, rozbili ma, výborne, ty kokos, Kellins, choď plačkať, hej, choď na respawn, vráca, možno to bude inak. Teraz žeň tam nabehne ďalších 5 chlapcov z môjho týmu a ty im natrhnú riť. To by bolo všetko super a asi by to tak aj platilo, keby ten chalan nebol ovešaný granátmi ako... Jo, vlastne sme na YouTube, tu musím byť veľmi slušný, mister YouTube, ja to nepoviem, na aké etnikum chcem naražať, ale jednoducho je opasaný granátmi, tak mu to trpeť ďalšie 4. Ja možno kapem zo strany toho človečeka, čo hádže tie granáty, že to musí byť neskutočná prdel, ty vole, vieš, nemusíš mať žiadny skill, stačí tam to len proste hádzať, vieš, jediné, čo musíš vedieť, je proste to vyťahnuť, odistiť, švacnúť, chápeš ma? No, teraz trošku zvážneme, aby ste chápali, ako vážna táto téma je. Dobre, ako sa táto situácia dá riešiť a prečo by sa mala riešiť? No, takže, prečo by sa mala riešiť? Každý človek, ktorý praktikuje nejakú činnosť, tak ju robí z nejakého dôvodu. Hej?
buď sa nudí a chce nájsť v živote nejaký zmysel, nejakú zábavu, hej? Alebo chce zbohatnúť. To viete, že pri airsofte moc nejde. Pretože vieš tie situácie, v ktorých vyťahuješ zásobník zo svojej airsoftky a v tom ti vypadne 10 guličiek na zem, vieš, že si stratil 20 centov. Toto sa deje každú pol hodinu. Teraz si zober, že keď hráš niekoľko rokov airsoft, tak sa to stupňuje. Takže airsoft hráme kvôli tomu, aby sme sa zabavili, aby nám bolo, že fakt, že fajn. Takže ako toto riešiť? Chlapci, naučte sa hrať airsoft. Ja akože úplne chápem, že táto rada, ktorú som vám dal a ktorú som vám predal aj do budúcnosti, je rovnako validná ako táto. If you're homeless, just buy a house. No napriek tomu pointa neuteká. Akože ja som ten prvý, čo by mal niekomu hovoriť, aby sa naučil hrať airsoft. Sám by som sa to mohol naučiť. Hlavne keď vidím tie situácie, že bričujem nejakú prekážku a namiesto toho, aby som zbraň držal stabilne a strieľal proste jedným smerom, tak ja robím toto. Každý má nejaký tréning pred sebou, má sa stále každý čo učiť. A ja ti hovorím, skús hrať airsoft bez toho, aby si a spamoval granát za granátom a uvidíš, že ten airsoft je možno aj o niečom inom. Hej, dobre. Teraz taká vec, ktorá vám zmení pohľad. Prečo sú granáty super? Pretože sú nejaké situácie, alebo máš nejaké situácie, v ktorých ideš so svojím tímom takticky a snažíš sa vyčistiť nejaký priestor pred sebou, aby si sa mohol dostať na bod určenia. No ale sú situácie, v ktorých to naozaj nie je o tom, aký máš skill. Pretože ty chceš, aby sa tam dostal celý tvoj tím bez strát. Aby si nemusel na toho teammatea nejakú zbytočnú dobu čakať, než príde z respawnu. Lebo airsoft je často o tom, že hráš o čas. A vlastne máš tam niekde poskovovaní chalaňov a vieš, že jednoducho bez nejakých tých strát sa cez nich nedostaneš. A teraz máš jednoducho možnosť hodiť granát. Kamo, to sú tie najlepšie a najjedinečnejšie možnosti, kedy to naozaj všetká česť. Ja mne sa párkrát stalo, že naozaj som videl chalanov fakt veľmi dobre prcnúť granát a nádherne im to vyšlo. Takto som išiel a tlieskal som, že borci, chcel by som byť momentálne vo vašej koži, lebo to ste spravili jak bohovia. A potom extra profesionál vyplitva granát na jedného debila za debila kaškou. Prečo? Hej, to sú tie situácie, ktoré si naozaj vyžadujú takéto riešenia. Ale nie nejakého chlapca v teplákoch, ktorý hrá 2 týždne airsoft a namiesto toho, aby si kúpil poriadnu airsoftku a poriadnu výstroj, tak sa oveša granátmi ako c***. A potom ešte za teho príde a smeje sa ti, že ako brutálne ťa. No nejdeš ty do... To je život. Každý by chcel všetko zadarmo a jednoducho. Vieš, ja napríklad tiež nechcem ten odber od vás zadarmo a ani to členstvo na YouTube nechcem od vás zadarmo. Vždy vám niečo dám, buď vo forme nejakého videa, alebo vo forme, že dávam na konci mesiaca vždy niečo do súťaže, ako napríklad túto Delta Armory LA R15 Bravo. Takže čítaj popis, tam sú informácie k tej súťaži. Dajte like, vidíme sa na budúce. Čako.